Vítame vás v salóne thajských masáží. Už druhý rok poskytujeme našim klientom 4 druhy thajských masáží. Tradičná thajská masáž je jedným z najstarších liečebných postupov na svete. Pôvodne ju vykonávali iba buddhistickí mnísi v thajských chrámoch. Používa prvky pasívnej jógy a stretchingu. Thajská masáž prispieva k osvieženiu ducha, omladnutiu tela a mysle či hĺbkovému uvoľneniu. Ďalej napomáha zníženiu stresu, podpore krvného obehu, zvýšeniu vitálnej energie a zlepšeniu rozsahu pohybu, ako aj stimulácii vnútorných orgánov. Naše originálne thajské masáže sú vykonávané thajskou masérkou, ktorá vyštudovala medicínsku školu v Bangkoku. Slečna Pípa Sončaj pôsobí v Európe už 6 rokov a disponuje oprávnením Slovenskej akreditovanej školy pána Brezovana v Piešťanoch, ako aj povolením živnostenského úradu. Vaše objednávky prijíma 7 dní v týždni od 7. do 21. hodiny. Poskytujeme 4 druhy thajských masáží. Za prvé tradičnú suchú thajskú masáž, potom aromatickú olejovú masáž, potom masáž chodidiel a bylinkovú masáž. Tradičná thajská masáž je 2500 rokov stará liečebná metóda, založená na koncepcii a znalosti energetických dráh v ľudskom tele. Je to kombinácia tlačenia na energetické body tela a preťahovacích cvikov na uvoľnenie napätých svalov a stuhnutých kĺbov. Počas masáže majú klienti oblečené pohodlné oblečenie a terapeutka používa svoje ruky, lakte, kolená a chodidlá na navrátenie tela do stavu harmónie. Pri masáži bylinkovým vankúšikom sa používa bavlnené vrecúško naplnené thajskými bylinami, vrátane zázvoru, škorice, citrónovej trávy, kurkumy a rastce. Pri aplikovaní na telo za použitia tepla a tlaku sa esenciálne oleje z týchto byliniek prenášajú do pokožky, čím redukujú napätie svalov, zlepšujú cirkuláciu krvi a vylepšujú vzhľad pokožky. Thajská masáž chodidiel prináša pokoj, relaxáciu, emocionálnu vyrovnanosť či detoxikáciu organizmu. Odstraňuje stres, pocit ťažoby a únavy nôh, má pozitívny vplyv na imunitný systém a cirkuláciu krvi a lymfy v tele. Chodidlá sú masírované prstami a drevenými paličkami s použitím špeciálneho krému. Olejová aromatická masáž spája liečebné techniky používané v tradičnej thajskej masáži v kombinácii s aromaterapiou olejom masírovaným do kože. Vami vybraný olej vám zvláčni pokožku a celé telo zahalí do voňavého oparu. Olejová masáž ukľudňuje nervový systém, uvoľňuje svalové napätie a stimuluje krvný obeh. Klient sa najprv musí objednať, buď príde sem osobne alebo telefonicky. Objednávky berieme každý deň od 7 do 9. Potom, keď sa objedná, tak príde sem. Tu sa vyzlečie v súkromí, dostane ľahké oblečenie, keď má tú prvú masáž. Tam za závesom sa potom masíruje. Hodinku hrá mu tu ezoterická hudba. Sme tu tichúčko, takže tu má úplný kľud, že taký relax má. Keď sú klienti odmasírovaní, každý dostane u nás takú zákaznícku kartičku, do ktorej zapisujeme masáže. Keď klient príde 8 krát, tak dostane potom 9. masáž zadarmo. Čiže oni sú všetky tie masáže vlastne lacnejšie. Celý tým čas, čo chodia sem. Takže máme najlacnejšie masáže v Piešťanoch. Okrem toho ponúkame našim klientom dlhodobo dobré ceny, ako aj akciové zľavy pri príležitosti rôznych sviatkov, napríklad Valentín, Medzinárodný deň žien a mnoho ďalších. V prípade, ak chcete svojim blízkym podarovať originálny darček, máme pre vás pripravené darčekové poukážky na všetky druhy masáží. Thai masáž Piešťany. Pre nás je najdôležitejšia vaša spokojnosť, ako aj spoľahlivosť a kvalita našich služieb.